Mesto Stará Ľubovňa vypracovalo projekt ešte v septembri minulého roka, na základe ktorého získalo z úradu vlády grant na vybudovanie viacúčelového mini-ihriska. Myslel sa tým ihrisko rozmerov zhruba 20 na 40 metrov. Malo to byť ihrisko s trávnatou umelou plochou, kde by slúžilo širokej verejnosti na niekoľko druhov športu. Ihrisko bude umiestnené v areáli futbalového štadióna medzi novým ihriskom a starou tréningovou plochou. Tam je taký priestor, ktorý na to je vhodný, má rovnatý charakter, sú tam prípojky pre elektrickú energiu, pre vodu a všetky siete, ktoré je potrebné na to, aby sme tam to ihrisko vybudovali. Výber tejto lokality bol doporučený na základe viacerých faktorov. Máme širokú základňu mládežníckeho športu. Asi to bol dôvod. Ďalej vieme, že ako Ľubovňa hraje futbal vo vysokej triede. A to ihrisko môže slúžiť v určitých prípadoch aj taká ako mini tréningová plocha pre tieto účely. Do konca mája tohto roku musí byť ihrisko postavené, skolaudované a finančne vyúčtované. Momentálne pripravujeme výberové konania, zisťujeme dodavateľov týchto mini ihrisk, spracujeme takú drobnú projektovú dokumentáciu, ktorá bude riešiť prístupovú komunikáciu, chodník, nejaké lavičky, osvetlenie, to znamená elektrickú energiu a také tie drobnosti, ktoré s tým súvisia. No a následne začneme realizáciu tak, aby do konca mája to ihrisko bolo odovzdané. Celkové investičné náklady na vybudovanie mini-ihriska budú v hodnote 1 700 000 slovenských korún. Z toho grant od vlády predstavuje sumu 1 200 000. Zvyšné finančné prostriedky poskytne mesto Stará Ľubovňa.